Ukážeme si, ako pridať alebo upraviť zákazníka. Po kliknutí na ikonku s perom sa nám zobrazí detail zákazníka. Jediný povinný údaj je názov. Zvolíme fiktívny, napríklad nábytok EU. Vyplníme prípadne fakturačné údaje ako IČO, DIČ alebo IČ, DPH. Taktiež môžeme uviesť webovú stránku zákazníka, hlavný e-mail, na ktorý ho plánujeme kontaktovať. Ďalej potom ešte telefónne číslo. Jednou z informácií môže byť aj obchodný názov firmy, ktorá sa zobrazí potom na vygenerovaných faktúrach, cenových ponukách alebo objednávkach. Taktiež tu môžeme uviesť fakturačnú adresu. Po vyplnení týchto fiktívnych údajov môžeme zvoliť dodatočné informácie, napríklad, že ide o SROčku, určitým počtom zamestnancov. Po kliknutí na uložiť je zákazník uložený. Pokiaľ chceme upraviť, klikneme na tlačítko s perom. Môžeme vybrať napríklad odvetvie, do ktorého zákazník spadá, napríklad služby a remesla. Klikneme na uložiť. Informácie sú uložené. Môžeme pridať kontaktnú osobu. Vyplníme meno, priezvisko, fiktívny e-mail a telefón. Klikneme na uložiť kontakt, nový kontakt je pridaný. Taktiež je možné pridať aktivitu zákazníkovi. Nový zákazník je pridaný. V agende zákazníkov je možné vyhľadávať podľa zamerania, typu zákazníka, adresy, konkrétne kraja alebo mesta. Ďalej je možné vyhľadávať podľa zodpovedného zamestnanca, ktorému sme tohto zákazníka priradili, alebo full textovo pomocou názvu zákazníka alebo IČA.